Futbalový zápas medzi UKF a SPU je jedným z najväčších športových podujatí v rámci Nitrianskych univerzitných dní. Tento rok bol zápas mimoriadne vyrovnaný a o víťazovi sa rozhodlo až v záverečných jedenástkach. Atmosféra je skvelá, myslím si, že to tu celkom žije a chcel by som pozbudiť aj po ďalšie ročníky ostatných, nech sa pripoja. Sú to fakt dosť dobré akcie, myslím. Je tu málo ľudí, dosť je to suché. Pivo je dosť riedke, no. Náš brankár je najlepší na svete. To je hrdina náš, Maroš Ligač. A naozaj na tribúne SPU bolo skutočne menej študentov ako na súperovej strane. No aj napriek tomu sa týmu SPU podarilo obhájiť minuloročné víťazstvo. UKF porazili 4-3. Lopta je guľatá, občas sa zatúla na jednu alebo na druhú stranu a dnes sa jej viacej páčilo v bráne UKF.